tlačovej konferencii zlieteli sa ochlpenci. Z celej vlády úradu už štekajú do radu. Červeno-čierny kríženec drví totalitný ruženec. Novinár sa pýta: pán premiér, prečo? Veď se zloba slabo krytá rovno od koryta. Ďalšia otázka. Novinár sa pýta: mohli by ste povedať? Veď se zloba slabo krytá rovno od koryta. Ďalšia otázka. Novinár sa pýta: ako si vysvetliť? Veď se zloba slabo krytá rovno od koryta. Ďalšia otázka. Novinár sa pýta: kedy vláda? Veď se zloba slabo krytá rovno od koryta. Ďalšia otázka. Ďalšia otázka. Ďalšia otázka. Ďalšia otázka. A tak furt dokola odpovedá politická mŕtvola. Je odpoveď za neodpoveďou sťa ruženec. Chlilí tento červeno-čierny neverec. Čo dozvedel sa